Dobre, ďakujem. Otázka je jednoduchá, že čo plánujete ako poslanec urobiť v najbližšom období boj proti korupcii? My robíme proti korupcii vlastne skoro každým zákonom niečo, pretože korupcia sa darí tam, kde má na to podmienky. A podmienky znamená, že moc je v rukách úradníkov, ktorí rozhodujú o tom, či áno, či nie. A to je pôda pre korupciu. Takže čím viac zúžime tento priestor, čím menej moci dáme úradníkom, čím viac nastavíme veci, aby boli automatické na základe splnenia podmienok a nie na základe ľubovôle zodpovedných, tým korupciu bude menej. Ďakujeme. Ďakujem.